Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Už som sa rozbehol, takže pokračujeme ďalej. Do ktorej medzinárodnej organizácie nepatrí Česká republika? V NATO je. A NAFTA by malo niečo severoamerická, takže NAFTA. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Kde v Prahe sídli Senát Českej republiky? Senát. Valštejnský palác. Dobre. Som v strebornej úrovni, mám plný počet životov, ale žiadnu nápovedu. A žiadne platné ovplyvnenie. V ktorej hre sa používa ťah nazývaný rošáda v šachu. V starých povestiach českých nenájdeme príbeh o Janovi Husovi. To napísal scenár k filmu Román pro ženy. Michal Dievek. Starý zákon neobsahuje Exodus, Genesis, Leviticus, Zjavenie Jánove. Koľko mi chýba do ďalšej úrovne? Dosť, 137 bodov. Kde leží Cape Canaveral? To by malo byť na Floride. Pesnička Jaromír Nohavica pochádza z Ostravy. Brňanský hrad je Špilberg. Dobre, máme nápovedu. To stále plný počet životov. Ako sa volá vozidlo, ktoré bolo vyslané na povrch planéty Mars? Mars rover, že by. Vyzerá to tak. Nápoveda fuč, možno že bytočne. Ktorý z nasledujúcich športov nie je súčasťou triatlonu? Skok do výšky, beh, cyklist, skok do výšky. Zoonimum je vlastné meno živočícha. Na akom kontinente sa nachádza najvyššie pohorie sveta? Himaláje, Ázia. Aké umelecké meno si zvolila Hanna Zaňáková? Hanna Zaňáková, Lucie Bila. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 7. 7, 7 krát 7, 6 krát 7, 8 krát 7 je 56. Nápoveda späť. Pre koľko kvetín najviac vystačí voda? Začneme týmito. Tých je tam koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Týchto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 2 je 14. Ideme na trojkové. Koľko ich tu je? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 5 krát 3 je 15. Koľko to máme zatiaľ? 8 krát 1. Potom bolo 2, 7 krát 2 a 3, 5 krát 3. Dokopy máme zatiaľ 29 plus 8 je 37. 37 to je veľa, takže musíme jednu ubrať. Takže to budú iba 4, tieto trojkové, to bude 12, 4 krát 3 je 12, to je 24. Takže mi to vyšlo 19 kvetov. No, asi to bude chybne, uvidíme. Dobre. Latinský názov pre súhviezdie blížencov, Gemini.
Normandija je vo Francúzsku. Medzi najkrutejších diktátorov 20. storočia sa neradí Reagan. Aký nápis je na opone Národného divadla v Prahe? Národ sobie. Aká je hodnota najvyššej českej mince? Stovka alebo 50? Možno, že aj stovka. Nie, iba 50. Aké číslo označuje rímska číslica M v tisícku? Ignác Loyola založil rád Františkánov alebo jezuitov? Dáme jezuitov. Ignác Loyola, jezuit. Stále 5 životov. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 54. 9 krát 5. 9 krát, keby som to ščítal, 5, 6. 9 krát 6 by tu vyšlo, len 9 krát tieto 3 čísla a krát tretie číslo. 6 krát 6 je 36. 9 krát 4 je 36. 36 krát 7 to vyjde. Áno, takže 2 krát 12 je 24 krát 9. 4 krát 9, 36, 3 nám zostali, áno. Takže 9 krát 48 a krát 0, takže sa to bude 0. Generácia bitníkov bola oplnená knihou Kerouaka Na ceste. Ako sa hovorí vonkajšej vrstve stromu? Borka, odenok, stôl, liko. Liko je tam, ale borka je úplne na vrchu, hádam nie. Zatiaľ bez chyby. Karol IV. Takých 1500 by som dal, 1400, tento máme 15. storočí, uvidíme. Zde je 14. storočí, ešte skôr. 14. storočí, Karol IV. Prvá chyba.